Arabské parfémy, trend, ktorý ovládol celý svet, TikTok, Instagram. Ale je to vlastne eticky správne? Čo je za tým a kedy to celé začalo? Na to sa pozrieme v dnešnom videu. Čaute, moje meno je Roman a ak ešte nemáš odber na tomto kanáli, tak budem veľmi rád, ak ho tam hodíš. Bude tu vychádzať viac takýchto videí z parfémového sveta. No a ak ma chceš podporiť, môžeš tak urobiť napríklad kúpou parfémov na fragranza.sk alebo CZ a s mojím kódom Roman15 tam máš aj veľmi peknú zľavu. Súčasná parfumová scéna prechádza veľkým posunom, ktorý zásadne mení dynamiku medzi tradičným luxusom a masovou dostupnosťou. Totižto 10 ročia trvajúca dominancia francúzskych, talianskych, amerických parfumových domov čeli obrovskému nátlaku, ktorý prišiel zo Spojených arabských emirátov, z mesta piesočných dún a mrakodrapov. Arabské parfumové domy ako napríklad Armaf, Rasasi, Afnan alebo Latafa prešli v posledných 10 ročiach veľkou transformáciou a z lokálnych výrobcov arabských olejov sa z nich stali lídri na globálnom parfumovom trhu, ktorí diktujú trendy na digitálnych platformách a redefinujú pojem hodnota za peniaze. Tento vývoj je úzko spojený s rozmachom tzv. Dupes alebo klonov, ktoré vďaka pokročilej analytickej chémii dokážu replikovať najdrahšie níž značky za zlomok ceny. Ale poďme pekne od začiatku. Koreň úspechu arabských značiek totižto nespočíva len v náhode, ale v hlboko zakorenenej kultúrnej hodnote, ktorá je súčasťou ich spoločenského a náboženského života. Zatiaľ čo západný trh vníma vôňu skôr ako doplnok, v arabských krajinách je to spôsob, ako vyjadriť svoju identitu, náladu, pohostinnosť a napríklad aj status. No a tento kontext poskytol značkám ako Rasasi, Latafa prístup k najkvalitnejším surovinám ako napríklad úd, ambra, šafrán, rôzne vzácne pyžma, zároveň hlboké porozumenie, ktoré je potrebné k výrobe parfémov. Napríklad taká značka Rasasi bola založená v roku 1979 v dubajskom Mushhid Bazar vizionárom Abdulom Razakom Kalsekarom. Rasasi začínala ako malý obchod zameraný práve na tradičné atary, čo sú rôzne druhy olejov. No veľmi rýchlo pochopila prepojenie medzi orientálnymi tradíciami a západným vkusom. Dnes pod vedením druhej generácie rodiny Kalsekar disponuje Rasasi najmodernejšími výrobnými procesmi práve v Dubai, Industrial City a exportuje 100 000 parfémov do celého sveta. Podobný príbeh mala napríklad aj značka Latafa, rodinná firma už tretej generácie, ktorá sa pod vedením šejka Shahida Ahmeda stala globálnym fenoménom. Latafa totižto veľmi rýchlo pochopila, že ak chce uspieť na západe, musí ponúknuť viac ako len exotiku, musí ponúknuť krásne flakóny, ktoré sa budú vyrovnávať níž značkám a hlavne výbornú výdrž a výbornú projekciu. S portfóliom, ktoré momentálne presahuje 2000 produktov dostupných v 120 krajinách na celom svete, Latafa kompletne integrovala celý proces od R&D, teda vývoju, až po in-house výrobu flakónov a krabičiek, čo im umožňuje drasticky znižovať náklady na výrobu. Zatiaľ, čo arabské značky mali vybudovanú infraštruktúru, skutočný prelom nastal vďaka sociálnym sieťam. Platforma TikTok a jej komunita, ktorá sa nazýva aj Fraktok, vytvorila digitálnu ústnu reklamu, ktorá doteraz prekonala hociaké iné tradičné marketingové kampane. Algoritmus TikToku sa totižto ukázal ako ideálny pre parfémový content, pretože produkty ako parfémy sa cez obrazovku nedajú cítiť, ale dá sa o nich rozprávať veľmi pútavo a opisovať ich fascinujúcimi príbehmi. Vznikol tzv. Fenomén TikTok made me buy it a toto zasiahlo práve arabské značky. Totižto keď influenceri začali zdieľať videá o týchto arabských parfémov, ospevovať ich, ako majú výbornú výdrž, výbornú projekciu, napríklad najznámejší parfém Latafa Kamrah, ktorý to podľa mňa celé odštartoval a influenceri ho často dodnes označujú za jeden z najlepších parfumov, ktorý v tejto cenovej kategórii vyšiel, tak dopyt po týchto vôňach rapidne stúpol. Členovia fragrance community totižto hľadajú hidden gems, tzv. Lacné vône, ktoré voňajú drahšie ako skutočne stoja. No a toto spôsobilo, že práve tieto arabské značky sa stali globálne najznámejšie a otvorilo im to dvere do celého sveta. Termín dupes alebo klon je označenie pre parfém, ktorý s vysokou presnosťou kopíruje čuchový profil známej níž alebo dizajnerskej vône. Často to je okolo 90 až 95%. Na rozdiel od falzifikátov, ktoré sa snažia kopírovať aj obaly, krabičky, parfumové flakóny a oklamať spotrebiteľa kopírovaním loga a celého názvu, klóny fungujú trošku inak a priznávajú sa, že sú inšpirované
ale flakón, názov a tak ďalej si budujú tieto značky podľa seba. Základom výroby klonov je proces reverzného inžinierstva. Používajú totižto špičkovú analytickú technológiu, plynovú chromatografiu spojenú s hmotnostnou spektrometriou. Toto bolo akože pain vysloviť. Alebo v skratke GCMS. Táto metóda totižto umožňuje chemikom rozložiť konkrétnu vôňu na jednotlivé molekulárne zložky. Prvá časť je tzv. Vaporizácia a separácia. Vzorka parfému sa zahreje, pričom sa premení na plyn. Tento plyn prechádza cez špeciálnu kolónu, kde sa jednotlivé molekuly rozdeľujú na základe ich chemických a fyzikálnych vlastností, predovšetkým ich prchavosti. Druhá časť je identifikácia a kvantifikácia. Hmotnostný spektrometer následne analyzuje odseparované molekuly, identifikuje ich unikátny molekulárny otlačok a meria ich presné množstvo zmesi. Tretia časť je analýza kinetiky. Dáta z GCMS umožňujú parfumérom pochopiť, ako teplota a koncentrácia ovplyvňujú následné uvoľňovanie vonných látok, čo je kľúčové pre zachovanie dynamiky základných, stredných a vrchných tónov v parféme. Aj keď GCMS poskytuje veľmi, ale veľmi podrobnú analýzu vonného profilu danej vône, proces nie je stále 100% automatizovaný. Prístroj totižto nedokáže vždy zachytiť stopové prvky prírodných extraktov alebo špecifické izoméry, práve ktoré dodávajú originálom ich exkluzívny charakter. No a tu nastupuje práca parfuméra v týchto značkách, ktorý musí analyzovať tú vôňu a interpretovať výsledky tak, aby sa čo najviac podobali práve k originálnemu parfému. Hlavný cenový rozdiel medzi niche parfémom za 300 eur a dupom za 30 eur nie je totižto schovaný len v tom, že majú nižšiu maržu, ale spočíva aj v kvalite surovín a marketingu. Niche domy totižto investujú veľké peniaze do prírodných olejov, ako napríklad Iris Absolute, Oud Assamu alebo májová rúža z Grasse. Klonové domy častokrát tieto zložky nahradzujú synteticky a vyrobia si ekvivalent práve zo syntetických zložiek, ktorý sa podobá na prírodný olej. Je to totižto stabilnejšie a vhodnejšie pre masovú výrobu. Tu nastáva problém pri tzv. Captive molecules. Veľké parfumerské laboratória ako napríklad IFF alebo Givaudan vyvíjajú a patentujú syntetické molekuly pre známe niche alebo aj dizajnerské parfémové domy, ktoré sú následne dostupné len pre ich klientov, ktorí si ich kúpia. No a klonné domy sa práve k týmto captives nikdy nedostanú, nezobrazí im ich ani analýza a musia proste hádať a skúšať, ako sa čo najbližšie priblížiť práve k tejto vôni. Medzi také najznámejšie tieto unikátne molekuly patrí napríklad aj Akigala Wood, ktorý je použitý v Bois Imperial alebo Ganymed. No a ďalšou neodmysliteľnou súčasťou ceny pri týchto vôňach je aj marketing. Niche a dizajnerské značky častokrát totižto investujú nemalé sumy práve pre propagáciu ich vôni. Platia si drahých hercov, televízne spoty a veľmi drahé kampane. Naopak, arabské značky sa spoliehajú len na influencer marketing a digitálne platformy. V parfumerskej komunite sú arabské vône často vnímané ako lacné, ale naopak v projekcii a výdrži často valcujú aj tie drahé značky. Je to spôsobené niekoľkými faktormi. Častokrát majú vyššiu koncentráciu parfumových olejov, buď eau de parfum alebo extract de parfum. No a druhá vec je tá, že arabské značky sa zameriavajú práve na túto projekciu a výdrž, tým pádom už pri vývine vône používajú zložky a molekuly, ktoré vydržia na koži viac, ako napríklad Ambroxan, Iso E Super alebo rôzne biele pyžma. Tieto látky majú totižto veľké molekuly, ktoré sa z kože odparujú oveľa pomalšie a sú tzv. Fixátory a držia celú vôňu na koži dlhšie. Kritici často uvádzajú, že arabské vône majú v úvode taký ten chemický alebo alkoholový zápach, čo je častokrát pravda a spôsobuje to práve to, že používajú menej eterických olejov a nezameriavajú sa až tak na tie vrchné tóny, nepoužívajú zmäkčovadlá, ktoré by túto ostrosť trošku zmiernili. Na internete nájdete rôzne pohľady na to, či macerácia funguje, nefunguje. Realita je ale taká, že v dnešnej dobe hlavne tieto arabské značky nestíhajú vyrábajú masovo a tým pádom hneď po naplnení flakónu tú vôňu posielajú do sveta. Chyba je tá, že zmes alkoholu a týchto olejov potrebuje nejaký čas na prepojenie vôni, ale aj na nejaké chemické procesy. Takže pri týchto arabských značkách to celkom dáva zmysel ich odložiť na mesiac, dva do temnej skrine v chladnom mieste. Tá vôňa bude proste krajšia, môže mať lepšiu výdrž, lepšiu projekciu. Čo sa týka niche značiek, tak tie si na tomto dávajú záležať a robia tento proces u seba vo výrobe. Nehávajú macerovať tieto vône vo svojich sudoch a až po macerácii ich naplňajú práve do flakónov.
Vzťah medzi priaznivcami originálnych vôní a priaznivcami dupes je veľmi napätý a ja tomu úplne rozumiem. Celé sa to totižto pohybuje na veľmi tenkom ľade etiky a legality. Problém je totižto v tom, že zatiaľ čo v hudbe alebo literatúre je kopírovanie diela jasným porušením autorských práv, v parfumérstve je to trošku komplikovanejšie. Prečo je vlastne legálne kopírovať vôňu? Súdne dvory totižto argumentujú tým, že vôňa je veľmi subjektívna a nie je možné ju presne registrovať a objektívne definovať práve na ochrannú známku. Sigmanov test totižto vyžaduje, aby grafické znázornenie ochrannej známky bolo jasné, presné, odolné a objektívne. No a keďže vôňu každý vníma inak, tak parfém toto proste nevie splniť. Patentovať sa dá výrobný proces alebo aj chemické zloženie, no ale málo kto si patentuje celú receptúru parfému. Patent si totižto vyžaduje celé zverejnenie receptu, ktorý by sa po 20 rokoch stal verejným vlastníctvom. Tradičné parfémové domy toto nechcú, pretože svoje receptúry taja, no a tým pádom nikomu nič nebráni v tom, aby zanalizovali ich vôňu a celú ju okopírovali. A kde leží hranica medzi tým, čo je legálne a čo nie je legálne? Zatiaľ čo samotný parfém, teda tekutina, ktorá je vo flakóne, chrániteľná nie je, to čo je veľmi dobre chrániteľné je samotný flakón alebo názvy parfémov. Kopírovanie napríklad ikonického parfému Baccarat Rouge alebo Dior Sauvage je totižto trestné a klonové domy práve preto vytvárajú svoje vlastné flakóny, často uletené, pre niekoho aj gíčové, ale hlavne, aby boli právne odlišné. Druhá vec, čo je nelegálna, sú názov a logá. Nemôže značka Armaf použiť názov Creed Aventus na svojich parfémoch a preto musia používať úplne odlišné názvy a nemôžu to spájať v žiadnom prípade s originálnou vôňou. Taktiež predajca klonu nemôže používať tabuľky, ktoré priamo porovnávajú vôňu s originálnou, pretože môže ísť o nekalú súťaž medzi značkami. No a aký je etický pohľad komunity? Jedni dupes milujú, druhí ich nenávidia. Môj názor je trošku komplexnejší a pozerám sa na to s nadhľadom. Na jednej strane dupes sú veľký problém, na druhej vedia poslúžiť ako veľmi fajn alternatíva pre ľudí, ktorí nechcú míňať stovky za parfémy, alebo prípadne, ako to robím ja, ak sa mi nejaký dupe veľmi páči, kúpim si aj originál a následne nosím ten. Stále točím videá aj na arabské, aj na níž vône. Som nejak v strede, nie som ani na jednej, ani na druhej strane. Chápem parfumérov. Na druhej strane, toto sa deje aj vo svete technológií, módy, alebo aj automobilov. Každý sa niekde inšpiruje, každý to robí trošku podľa seba. A netreba hlavne hádzať všetky arabské vône do jedného vreca, pretože máme tu aj značky, ktoré vytvárajú originálne kreácie, ako napríklad táto French Avenue Black Friday alebo Night PM Night Out. Častokrát tie vône sú niečím inšpirované, ale tá značka si to urobí podľa seba, niečo tam doplní, niečo ubere. A keď je to takýto štýl vône, tak ten sa mi fakt páči. To by bolo na dnes všetko. Do komentu mi napíš, ako sa ti tento formát páčil. Budem rád, ak mi napíšeš aj nápad na ďalšie video. A my sa vidíme opäť na budúce. Čauko.